Takže ja sa volám Peter Fecko a spravil som projekt na tému inteligentný ventilátor za pomoci Smart Health Kitu pre Microbit. Ako prvý budeme potrebovať samostatný Microbit V2, na ktorom bude bežať náš program. Ako ďalší budeme potrebovať senzor bit, na ktorý budeme pripájať ďalšie komponenty. Ďalej budeme potrebovať OLED display, na ktorom sa nám budú zobrazovať informácie na monitorovanie. Taktiež budeme potrebovať motor s vrtuľkou, ktorý nám poslúži ako náš ventilátor. Potrebovať budeme aj DHT11 senzor, ktorý vykonáva funkciu merania teploty a vlhkosti. A nakoniec budeme potrebovať nejakú tú kabeláž a 2 battery packy, aby sme náš projekt mali čím napájať. Ako prvý si zapojíme náš Microbit do senzor bitu. Ďalej si do senzor bitu napojíme OLED display. Ďalej si pripojíme káblik do DHT11 senzoru. A druhú stranu kábliku si pripojíme do senzor bitu na píne P1. Ďalej si pripojíme káblik do nášho motoru s vrtuľkou. A do druhej strany kábliku si napojíme 3 predĺžovacie kábliky. Žltý si zapojíme do pínu od žltého kábliku, oranžový do pínu od červeného kábliku a hnedý do pínu od čierneho kábliku. Červený predĺžovací káblik si napojíme na červený pín od battery packu a do čierneho pínu si napojíme ďalší predĺžovací káblik. Žltý predĺžovací káblik si napojíme na žltý pín P2 na senzor bite. Hnedý predĺžovací káblik od motoru si napojíme na čierny pín P2 a čierny predĺžovací káblik od battery packu si napojíme na ľubovoľný čierny pin na senzor bite. Nakoniec si pripojíme druhý battery pack na Microbit. A tu vidíme hotový produkt. Tu je náš program pri štarte. Týmto príkazom sa nám inicializuje OLED display. Tu si odsadíme zo pár riadkov. Týmto sa nám vypíše text meranie teploty a vlhkosti. Program sa pozastaví na 1 sekundu a vymaže všetok text. A nakoniec sa nám vypne motor. Tu je náš program, ktorý bude bežať v cykle. Týmito príkazmi sa nám nastavia premena teplota a vlhkosť. Vymaže sa všetok text a ďalší text bude o 3 riadky odsadený. Na OLED display sa nám zobrazí text teplota a k nemu príslušná nameraná hodnota. Tu sa zobrazí text vlhkosť a k nemu príslušná nameraná hodnota. Tu máme vytvorenú našu podmienku. Ak spĺňame parametre tejto podmienky, tak sa na displeji ukáže text Fan on a zapne sa motor. Ak nespĺňame podmienku, tak sa motor vypne. A nakoniec program počká 2 sekundy. Tu môžeme vidieť, že namerané hodnoty nespĺňajú našu podmienku, takže sa ventilátor netočí. A tu zase môžeme vidieť, že namerané hodnoty naše podmienky spĺňajú, takže sa ventilátor točí. A tu môžeme nakoniec vidieť tento projekt pekne uložený v krabičke.